Volám sa Marián Nevološ a mám psíka Eddieho. Nechybalo veľa a tento príbeh sa mohol začínať minulým časom. V jeden nešťastný deň sa nám totiž Eddie stratil. Jeho hľadanie napokon skončilo šťastne. Nebýva to však pravidlom. Na polícii nám už vtedy povedali, že väčšina stratených psíkov sa už nikdy nenájde. Odtedy som premyšľal nad tým, ako nášho Eddieho ochránim lepšie, lebo som to nechcel zažiť znova. To ma priviedlo k myšlienke na vytvorenie aplikácie Huffy. Jej hlavnou úlohou je trackovací GPS systém. Ponúkne sledovanie zvieratka, ktoré funguje pomocou obojku vybaveného GPS čipom. V spolupráci s aplikáciou vám zobrazí aktuálnu polohu na mape kedykoľvek 24 hodín 7 dní v týždni. Huffy okrem toho ponúkne aj funkcie, ktoré vám zjednodušia starostlivosť o vášho miláčika. Budete si môcť viesť napríklad zdravotnú kartu psíka, dostávať notifikácie pred veterinárnymi úkonmi, či vtedy, keď vám bude dochádzať krmivo. Prostredníctvom tejto kampane chceme získať peniaze na to, aby sme mohli naprogramovať prepojenie medzi aplikáciou a monitorovacím GPS čipom. Vďaka tomu si bude môcť každý z vás lepšie postrážiť svoje zvieratko, tak ako ja môjho Eddieho. Pomôžte svojim príspevkom vytvoriť svet, v ktorom sa vaši miláčikovia nikdy nestratia a prežijú s vami celý život.